Zdravím vás, pipíci. Vítajte vo fialovom svete plnom záhad a tajomstiev. Vstupte spolu so mnou do sveta, kde sa krížia detektívne zápletky, strašidelné príbehy a túžba po vedomostiach. Ste pripravení na objasnenie záhadného a prieskumne známého? Našim hlavným hosťom bude nekonečná záhada, na ktorú odpovede budete hľadať, dúfam, spoločne so mnou. Tak si nasadte sluchadlá a poďte si so mnou prejsť ďalšiu cestu plnú záhad, dobrodružstva a získaní nových vedomostí. Pozrime sa spolu na svet cez fialovú lupu. V úzkých uličkách starej Prahy dodnes môžeme počuť príbeh, ktorý sa mieša s mlhou nad Vltavou, so zvukom chrámových zvonov a s tichým šepotom starých modlitieb. Príbeh o mužovi, ktorý sa pokusil priblížiť k samotnému aktu stvorenia, o rabínovi, ktorý chcel ochrániť svoj ľud a o bytosti, ktorá vznikla z hlíny, viery a zúfalstva. V 16. storočí, v čase vlády císara Rudolfa II., keď Praha bola miestom alchymistov, mystikov a učencov, žila jedna z najvýraznejších osobností židovskej komunity. Rabín Júda Lev Ben Bekalel, známy ako Marahal z Prahy. Bol filozofom, učiteľom, spisovateľom, muž obrovskej múdrosti aj viery, ktorá v tých časoch bola často skúšaná. Židovská komunita v Prahe žila v neustálom napätí. Obyvatelia čelili predsudkom, útokom, ba dokonce krutým obvineniam, že používajú krv kresťanských detí v rituáloch. Starému a nezmyselnému mýtu, ktorý sa šíril Európou ako tieň. Marahal, unavený bezmocnosťou a strachom svojho ľudu, sa podľa legendy obrátil k Bohu so zúfalou prosbou o pomoc. V jeho srdci sa zrodila myšlienka: ak Boh vdýchol život človeku z hliny, možno by mohol aj on, ako jeho najvernejší služobník, vdýchnúť život niečomu, čo by chránilo jeho ľud. Niečo, čo by nepoznalo strach, bolesť ani smrť. Niečo, čo by bolo čisté, silné a poslušné. Golem. Legenda praví, že jednej noci, za svitu mesiaca, sa Maharal spolu s dvoma svojimi žiakmi, rabínom Izákom a rabínom Samsonom, vybral k brehu rieky Vltavy. Tam na piesku, ktorý sa leskol ako popol svetcov, nabrali hlinu a z nej vyformovali telo obrovského muža. Prsty sa im lepili na vlhký materiál, no nevnímali chlad, len sústredenie a tichú modlitbu. Rabi Lév jim pravil: chci stvořit golema a proto žádám vaši pomoc, neboť k jeho stvoření jsou nezbytné 4 živly: oheň, voda, vzduch a země. Ty, Izáku, si živel ohně, ty, Jákobe, vody, já jsem vzduch a my společně utvoříme ze 4. živlu země golema. Keď bol tvar muža hotový, niesli ho do podzemia synagógy, kde pokračovali v rituáli. Marahal začal recitovať staré kabalistické zaklínadlá, mena Božie, ktoré sa nesmeli vysloviť. Vo vzduchu sa miešala vôňa vosku, kadidla a niečoho, čo pripomínalo búrku pred dážďom. Na čelo hlineného obra napísali hebrejské slovo emet, neboli pravda. A v tej chvíli sa zem zachvela. Vzduch zhustol a z hlíny sa stal sval. Z ticha sa stal dých. Oči obra sa otvorili, žiarili matne modrým svetlom, a golem sa prvýkrát pohol. Stál vysoký, nemal hlas, len dýchal a čakal na príkazy. Maharal mu dal meno Jozefa, podľa biblického mena, ale ľudia mu hovorili jednoducho Golem. Golem sa stal ochráncom pražských Židov. Po nociach strážil brány židovskej štvrte. Stál nehybne pri vchodoch, kde sa často ozývali nenávistné výkriky. Vraj, keď sa niekto odvážil napadnúť Žida, Golem sa vynoril z tieňa a jedným úderom odohnal útočníkov. Niektoré verzie hovoria, že pomáhal aj v dielniach, nosil vodu či drevo, no nikdy nehovoril.
V očiach mal ticho. To zvláštne ticho, ktoré patrí len tým, čo nikdy nemali dušu. Golem plnil príkazy presne a bez otázok, až kým jedného dňa nezlíhala ľudská opatrnosť. Hovorí sa, že rabín Lévi zabudol odstraniť posvätný pergamen pred sobotou, keď mal golem odpočívať. A tak, keď mesto spalo, hlinený obor začal zrazu konať bez príkazu. Jeho kroky duneli ulicami, rozbíjal dvere, rúcal múry, ako by ho ovládol hnev samotnej zeme. Ľudia sa pred ním skrývali, modlili a kričali. Maharal, keď sa o tom dozvedel, okamžite bežal do synagógy, kam golem utiekol. Tam v tichu a prachu stál hlinený strážca. Dýchal ťažko a jeho oči svietili ako žeravé uhlíky. Rabín pristúpil k nemu. Vyslovil staré mena Božie a dotkol sa písmena Alef na jeho čele. Odstranil ho. Slovo emet, pravda, sa zmenilo na met. Golem sa zatriasol. Z očí mu zhaslo a v priebehu niekoľkých sekúnd sa jeho telo rozpadlo na samostatné kusy hliny. Maharal sa sklonil, modlil sa a prikázal, aby sa z výšky golema uložilo do podkrovia staronovej synagógy. Miesta, kde podľa legendy odpočíva golem dodnes. Schody, ktoré tam viedli, boli neskôr odstranené. Žiadny človek tam odvtedy vraj nevstúpil. My jsme samozřejmě nečekali, že tam za těmi dvíčky, že tam, když to otevřeme, že tam bude nějaká socha golema nebo nějaký, zkrátka něco podobného, nějaké zbytky, protože to už bych ho objevil tenkrát v tom roce 1920 Egon Erwin Kiš, ten tam nic nenašel. Jenomže ten Kiš tenkrát naznačil, že by se ledacos mohlo skrývat pod podlahou v tom štěrku. Samozřejmě on nekopal v té podlaze, protože to by mu taky nebylo dovoleno, protože to je velice vzácný objekt, to je vlastně jedna z nejstarších synagog jako v celé Evropě. No a bylo jasné, že ani my tam nebudeme moci nějak kopat. Když jsme to potom vyhrabali, tak se zjistilo, že to je jenom zmačkaný kus plechu ze střechy. Takže dneska vlastně můžu naprosto jistotou říct, že na půdě staronové synagogy dneska žádné zbytky golema nejsou. Niektorí tvrdia, že počas okupácie sa jeden nemecký vojak pokusil dostať hore a nikdy už sa nevrátil. Iní hovoria, že počas rekonštrukcií v 19. storočí boli na povale nájdené staré kusy vysušenej hlíny. Isté však je, že žiadny dôkaz o golemovi nikdy neexistoval. Goleme! Postaví mě v čelo obrovské armády! A možno to tak má byť. Historici často pripomínajú, že Maharal bol skutočná postava, vzdelanec, ktorý sa zasadzoval o lepšie vzťahy medzi Židmi a kresťanmi. Jeho učenie bolo postavené na filozofii rovnováhy, na tom, že zlo nevzniká z Boha, ale z nedokonalosti človeka. Já ho především znám jako asi největší rabínskou osobnost, která poznamenala židovskou Prahu. Studuju jeho spisy a učíme se ho. Už jenom ten fakt, že ho dneska studujou rabíni a studenti a že ty jeho knihy jsou znovu a znovu vydávané s komentářem a jenom potvrzuje to, co říkám, že to je myslitel opravdu výjimečný. Ta legenda vznikla s velkým odstupem po smrti Rabbi Léva až někdy v 18. století. Ale zase na druhou stranu je třeba říci, že vlastně jako ty zprávy o umělých stvořených nebo vytvořených bytostech člověkem se objevují v Talmudu a já vlastně jako tady spíš vlastně jako než cokoliv jiného vidím určitý předstih toho židovského rabínského myšlení, který si klade otázku, a co kdyby? Jo, co kdyby vlastně jako to bylo takhle? A pak ku podivu vlastně jako když máme co dělat s problematikou klonování, tak najednou tady máme
něco, o co se můžeme opřít a co nám ukazuje vlastně jako taky cestu a rizika této cesty. Tvorba golema sa teda mohla stať len alegóriou, metaforou túžby po ochrane, po kontrole nad svetom, v ktorom vládne nespravodlivosť. Ale legenda prežila. Stala sa súčasťou pražskej identity, symbolom toho, že aj keď je človek malý a zraniteľný, jeho viera a odvaha dokážu vytvoriť niečo, čo presiahne smrteľnosť. Pověst stará hovoří o tom, že rabí Lev pozval inkognito Rudolfa II., aby si teda Rudolf nezadal, že jde do židovského geta, tak přišel k němu na návštěvu a rabí Lev mu tam předváděl různá mechanická zařízení, mezi jinými pověst hovoří o tom, že se jednalo o hydraulické stropy, které se snižovaly a zvyšovaly podle toho, jak prostě byly manipulovány rabím Levem. A měla tam být i další zařízení mechanická, nějaké hodiny, které tikaly a mluvily dokonce, a nějaké figuríny, které mluvily, a nakonec není vyloučeno, že něco takového tam bylo, protože už vlastně v antice se mluví o merkurových mluvících sochách a o dalších takovýchto zajímavých vynálezech. Jedna z možných variant, která je dost pravděpodobná, je varianta, že by se mohlo jednat o nějaký stroj nebo přístroj, předmět tedy vyrobený lidskýma rukama, protože na to existují takové nepřímé důkazy. Ten první pochází z 11. století, kde jistý arabsko-židovský učenec, který se jmenoval Ibn Gabirol, Šelomo Ibn Gabirol, sestrojil podle legendy také golema k usnadnění domácích prací, jak praví legenda, a byl za to inkvizicí obžalován u krále z čarodejnictví. Inkvizice tehdy ho pohnala před královský soud a on se u toho soudu podle této legendy obhájil tím, že golema rozebral na několik částí, aby dokázal, že se jedná o výtvor lidských rukou. A možno práve preto golem nebol len z hlíny. Bol zo strachu, nádeje a z túžby po spravodlivosti. A možno, kto vie, možno keď v noci prechádzate tichými uličkami židovskej štvrte a z diaľky počujete ťažké kroky, nie je to len vietor. Možno sa golem stále pozerá a možno čaká, kedy ho bude Praha znovu potrebovať. Aký na to máte názor vy? Myslíte si, že táto legenda je pravdivá? Alebo ide len o príbeh, ktorý vznikol zo strachu a zo snahy chrániť niečo, čo v tej dobe bolo v ohrození? Budem rada, ak mi svoj názor napíšete do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, napíš nám komentár a podporíš tak moju ďalšiu tvorbu. Na akú tému sa cez Fialovú lupu pozrieme na budúce?